Oceniť obetavú prácu pedagógov a uctiť si každé učiteľské povolanie. S týmto zámerom sa v Sobranciach uskutočnil Deň učiteľov. Každoročné stretnutie samosprávy s učiteľmi z mesta sa koná v deň narodenia Jana Amosa Komenského. V Rušajovej vile sa predstavili netradiční umelci. Svoje výtvarné cítenie zhmotnené do umeleckých prác tu vystavovali klienti zariadenia DOZOS v Sobranciach. Deň narodenia pedagóga, filozofa, spisovateľa a teológa Jana Amosa Komenského 28. marec sa stal pre vyučujúcich sviatkom. Tak to bolo v bývalom Československu a tak je to aj v súčasnej Slovenskej republike. Pre učiteľov je tento deň chvíľou, kedy si žiaci aj spoločnosť majú príležitosť spomenúť si na ich prácu. Každoročne si ho v závere marca pripomínajú aj v Sobranciach. Od nášho učiteľa. Učiteľ, náš učiteľ, odkryjeli celý bielý. Náš učiteľ nám odpustil, aj keď sme nevedeli. Aj dnes sa z ďalky usmieva na svoju starú triedu. A chápavo sa pozerá, kam naše cesty vedú. Stretnutie s pedagógmi materských, základných i stredných škôl v meste sa už tradične koná pod organizačnou taktovkou mestskej samosprávy, ktorá je zriadovateľom väčšiny školských zariadení na území mesta. V priestoroch divadelnej sály Domu kultúry v Sobranciach aj tentokrát ocenili vybraných učiteľov za ich pôsobenie a prínos v oblasti školstva. Plaketu Jana Amosa Komenského si z rúk primátora mesta prevzalo spolu 10 pedagógov. Tak ako každý rok, aj tohto roku nás mesto prekvapilo Dňom učiteľov, že pripravilo pre nás krásnu oslavu. My učitelia sme za to veľmi vďační, lebo naša práca celoročná je dosť namáhavá a ťažká. Vieme dobre, že musíme sa potokať s kadejakými problémami, či už s rodičmi, s deťmi, ale určite, ako keď môžem povedať za všetkých učiteľov, nie je to ani práca, je to naše poslanie, ktoré milujeme a od srdca to robíme. Vieme, že v dnešnej dobe ťažko byť učiteľom, aj čo sa týka platov, aj čo sa týka vlastne celej spoločnosti, ako nás vníma, ale budeme sa snažiť presvedčiť aj rodičov, aj celú spoločnosť, že naša práca nie je vôbec obyčajná a že určite ju robíme svedomito. Deň učiteľov sa u nás oslavuje od roku 1955, ale v iných krajinách sveta si pedagogickí pracovníci svoj deň pripomínajú 5. októbra. Netradičné práce skrášlili priestory Rušajovej vily v Sobranciach, ktorá po svojej rekonštrukcii slúži aj ako mestská výtvarná galéria. Prvýkrát naši klienti z domova sociálnych služieb, DOZOS nezisková organizácia Sobrance, zabezpečovali vernisáž svojich prác. Tieto práce robili pod taktovkou nášho pána učiteľa zo základnej umeleckej školy Mareka Pšaka. Pán učiteľ pristupoval v rámci arteterapie k ním veľmi milo, veľmi empaticky, veľmi zodpovedne. Tie deti počúvali, pracovali, kreslili a maľovali. Výsledok ich práce je tu dnes na našej vernisáži. Priebeh týchto sedení bol predovšetkým o tom, aby sme dali zo seba vonku všetky emócie, pocity a postrehy, ktoré som im predtým predniesol. To znamená, keď sme sa napríklad bavili o lese alebo o speve vtákov, tak som im aj dokonca také trošku zadával ako keby domáce úlohy. Hovorím, že vnímajte to doma. Potom, keď sa stretneme na budúcu hodinu, tak mi o tom porozprávate. Lebo keď to bolo napríklad obdobie jara a v jari krásne tie vtáčiky šebotali, tak hovorím, že toto si doma tak trošku všimnite, keď môžete. Alebo sme si otvorili okno, aby som týmto pripomenul a sme vnímali ten spev takú a potom sme skrze to začali robiť tie obrázky. Vernisáž výstavy sa uskutočnila aj za účasti širokej verejnosti. Dôležitý deň v živote klientov nevynechala ani ich krstná mama, ktorá medzi nich pravidelne niekoľkokrát do roka prichádza.
No, ja som opätovne veľmi rada prišla medzi vás do Sobraniec, pretože tak ako krstná mama veľmi rada chodím do neziskovej organizácie Dozo Sobrance, pretože moje krstné deti sú raz úžasné a vôbec mi neprekáža, že precestujem ako 7 hodín cesty, kým sa dostanem do Sobraniec Bratislavy. V každom prípade opäť som veľmi rada, že som videla úspech. Ako deti robia, moje krstné deti, robia proste úžasné pokroky a vidieť to čas od času, keď sa spolu stretneme. A ja som ako presvedčená o tom, že tu na týchto mojich krstných deťoch je preukázateľne vidieť, že handicap nie je prekážkou na ceste za šťastím, ba naopak. Človek dokáže byť šťastný, záleží od toho, ako sa o to šťastie vlastne postará. A ja som veľmi rada, že pani riaditeľka v neziskovej organizácii Dozo Sobrance s pedagógmi, samozrejme za aktívnej pomoci rodičov, robia všetko preto, aby táto skupina klientov bola šťastná a robia to veľmi dobre. Domov sociálnych služieb Dozos poskytuje ambulantnou formou dennú starostlivosť deťom i dospelým s telesným, mentálnym a zmyslovým postihnutím. V zariadení sa počas dňa venujú klientom aj prostredníctvom rôznych druhov terapie. Výstava, ktorou sa v Sobranciach predstavili, je výsledkom jednej z nich, arteterapie. Tak sem všetkým týmto klientom, pani riaditeľka sa hnevá, keď rozprávam o nich ako klientov, preto radšej budem hovoriť všetkým tým deťom, ktorí tu dnes vystavujú svoje diela, zaželať, aby takýchto veľkých úspechov v živote zažili ešte hodne. A chcem poďakovať aj našej základnej umeleckej škole, ktorá participovala na tomto projekte, a zvlášť učiteľovi panovi Pšakovi, ktorý sa pričinil k tomu, že sme sa tu dnes stretli a môžeme spoločne obdivovať tieto nádherné maľby našich detí.